Dobrý ráno, dobrý večer, ja vás všetkých zdravím. Dneska si zahráme Clash Royale, lebo Brawl Stars už tak trochu... Z toho som už robil veľa videí, takže niečo na zmenu. Takže máme tu Clash Royale. Vyberieme si karty. Sú tu nejaké emoty možno. Dneska by som hral s týmto deckom. Mám tu možno aj lepší, nie som si istý, či je tento najlepší. Zahráme si tento tu na Game Mode Spell Cauldron a challenge tu nie sú, takže možno pôjdeme ešte aj rank. Som na 6000 trofejí, takže myslím si, že to nie je zlé, ale ani lepšie, je to také, taký stred. Aj keď za 6000 nie je tak zase zle. Zas keby dám 3000 trofejí, by som bol technicky na 9000, Ale tak každý vie, že jak ťažké je sa dostať cez tieto arény. No tak ako prvé, prečo nejde zvuk? Dobre. Dúfam, že počujete všetko v pohode. Toto tu ešte stále je, toto by som asi mohol získať, to je celkom dobré. No tak asi sa pustíme do toho. Dáme si 1v1. To neviem, o čom tento game mode úplne je. Na druhej veži. Tento deck, môžem vám povedať niečo, ale tento deck je tak. Tento deck mám rád som tam proste
teraz by už mali vychádzať videá normálne, takže myslím si, že je dobre. Lebo ako teraz vlastne končím 9. ročník a som si vyberal, že na aké školy pôjdem a tak. Takže som mal trošku dôležitejšie veci riešiť, ako je natáčanie YouTube, takže tak. Rozmýšľam, lebo ako treba tam, určite by som zobral možno Inferno Draka, ten by mohol byť dobrý. A myslím si, že tu mám veľa win kondícií, toto je celkom zlý deck. Ja mám Inferno Draka, sakra. Tu je. Potom, čo by ešte mohlo fungovať? Možno Giant. To som si všimol, že je celkom meta, takže môžem ho skúsiť, ak ujednú, tak mám karty. Alebo je to drahé. To sa ešte dá. Sú tu aj horšie. Oveľa viac ako sú rekruti. Ale keby im dám knížku, to ich môžem vyleviť. Princesku na 10, to je veľmi zle. Dáme aspoň na tú 11. Trošku poupgradeujeme tento účet. Je to také, že to zapnem raz za čas. Táto hra ma už celkom omrzela, lebo je to dosť pay to win. Ako do Brawl Stars kúpim sem tam ten Battle Pass, ale stále sa toho dá hrať. Toto tu na ne, keď tu si vylevíte karty za peniaze, tak to je potom ťažko. Dobre. Čo tam ešte dáme? Možno takto by som to aj nechal. Toto vyzerá celkom v pohode. Vyskúšame to, keď takto upravíme ešte niečo. Všimol som si, že tu ináč pridali evolúciu na Wizarda. Takže ako evolúcia na Wizarda je ešte dobrá, ale ako lebo ako 12 eur či 4 eur je to zbytočné. Bereme zase Caldron, zase dvoj, svaký bude smále. Toľko mal použiť na to. To použiť myslím si, že môžem zaujímať, to mám celkom dosť veľa elixíru. Mám celkom dosť, mám tu že raz, dva, tri, 4, 100. Väčšina emotov sa vlastne získava z season shopu. Tu asi žiadne
žiadne emoty tu nedávajú, to je škoda. No tak... Aha, máme tu... Wow, to bolo fest super. Toto je to, o čom hovorím. Vám tu spadne čestka a je úplne super. Dávam doslova 25 kariet, ktorých je... kde vám treba na level 15. Vám treba, že 40 000 alebo tak nejak. Toto je deck, s ktorým normálne hrajem. Takže môžeme ísť skúsiť dať jednu takúto hru a možno vyhráme, možno prehráme. Má level 14 ako ja, takže... Je tam Firecracker. Túto kartu nemám rada. What up? Future King over here! Protect the air! Aj keď aj možno som mohol zbavím, ale obraním tú zvíčku a tak, paráda. Teraz môžem pušnúť balón. Banditka, to som nečakal. Že by to to vydržal dlhšie, ale tak asi nie. Tu budem, aby začal double electric a tu je mal sa tam dobrý karty. Som to level 15. Doslova elite. To je to, o čom hovorím. Že som prejavlené karty. A keď dávate do toho peniaze, tie karty a levely si tu Doing it for the fam. Keď nekupujete Battle Pass za toto, ste celý level zaseknutí na to miesto. Čo tento deck je doslova môj hlavný deck, s týmto hrajem skoro každú hru a tu mám najväčšie levely na všetkom v podstate. Keď si tu dám, že podľa levelov a hore, tak mám tu vyššie karty, ale sú tu nejaké na 12, ale tak tá 12 to je taký priemer, by som povedal. No neviem, môžeme skúsiť ešte jednu. Skúsim... Toto má tiež to na tejto hre, že dáte cancel a nič sa nestane. No, Brawl Stars to funguje, tu na asi nie. Typek má level 11, to je pekné. Väčšia šanca, že môžem vyhrať, to je dobré. Mám na ruke, že 3 spely a balón.
Vidíme, že to dalo mi ja počasí, čo nemám ani nemáme elixír a toto bola dobrá obrana, to som nebol. Dám tu nejaký elektrovizár dal, som dal tu na. Väčšinou tie emoty sa kúpujú vo shope. Zase Mega Knight. Takže nemám už 14. Bolo vyčítané. Tu ma by mohol byť musím ísť s tým balónom. Bo tak sa dostanem iba brániť. I takto môžem obrániť na balón. Vyššia šanca na výhru, lebo mám vyššie vážne. Toto mi príde taká... neviem, jak by som to uzabil, ale mi to príde nebalansované. Lebo dakedy vás to napojí so človekom, ktorý má, že o 2-3 level vyššie karty ako vy. Dakedy vám stačí len že vás to pripojí proti niekomu a máte podobné karty. Podľa mňa keby sa snažia, tak možno by sa podavilo to nastaviť, že by vás to napájalo s podobnými kartami aspoň. Škoda, že tá pay-to-win mechanika je tu taká silná. Tu na shope samé oferky, ale tak je to Clash Royale, no. No, tak to už bude asi pre dnes všetko. Ja si myslím, že celkom v pohode. Vyhrali sme viacej, než sme prehrali, čo je celkom pozitívne. No a toto bude všetko a ja sa s vami lúčim.